20 hodín aj 53 minút, toľko mixovaná 20 minútovka v rámci dnešného vydania BPM. Mixoval vám Laurent Garnier a ak sa vám to veľmi páčilo, zadovážte si CDčko Laurent Garnier Laboratoire Mix Volume 1. Počuli ste napríklad Jungle Ones a The Jungle, Funky People presents The Blaze Tracks a Moonwalk Green Velvet. Táto nahrávka mimoriadne potešila kolegu Bebeho. Help Me. Ďalej Braxton Holmes presents John Redman a People Everyday, We Just Wanna Be Free. AJ Sound a Basemental a iní vám hrali. Piesne nie sú očíslované, takže pokiaľ som len chvíľu nedával pozor, neviem, že či náhodou nepočúvame v tejto chvíli už aj Broccoli Brothers a Ruhr Schnellweg, celkom dobrý názov. Poďme sa však venovať ešte zvyšným dvom rubrikám dnešného BPM, súťaž a záverečná pesnička. Najprv vyhlásenie výsledku súťaže z minulého týždňa. Ide o 12 palec Spooky Bamboo. Ja som vám v závere BPM pustil ukážku z jednej platne, ktorá v rámci minulého BPM odznela. Vašou úlohou bolo napísať, ktorá ukážka to bola a ktorá platňa. Takže poďme si prečítať aspoň niektoré z listov. Teraz už ale najlepšie tracky: Tobias Schmidt, Ian O'Brien, pritom O má byť aj nejaký apostrof, či nie? Neviem, nepamätám si ani ja, nevadí. Súťaž Powerplay, čiže Finn, Brandy If Grey. Boris Todd nám z Galanty tentoraz nesprávne odpovedal. Mám tu správnu odpoveď, Gabriel Haulík, Nové zámky. Veľmi sa ti páčila LPčka Iana O'Briena, nám tiež. Aj 20 minútovka s Karlom Coxom. Odpoveď na súťažnú otázku znie Ian O'Brien, The Man from Del Monte, Ferox. Už teraz môžem povedať, že je to správna odpoveď. A máš tu aj PSko. Tento druh súťaže sa mi pozdáva. Mne tiež. Správne odpovedal aj Peter Martinus z Trnavy Modránky, Ian O'Brien a Man from Del Monte. A napokon som dostal pekný list ešte aj z Trnavy od Zuzany. Tiež správne odpovedala. A navyše niečo ešte aj vyjadrila svoje pocity na margo toho, že či veľa alebo málo rozprávam. Pri listárni a pri súťaži určite veľa rozprávam. A ty píšeš, že ti ten pocket s bývalom Crystal House dosť chýbal a že vraj rozprávam tak akurát. No vidíš, sama by si to lepšie nepovedala. Ďakujem pekne za list. Viete, čo sa dialo teraz? Žreboval som. A kde sa to vravelo? V Biblii? Že poslední budú prvými? Možno nie, ale Zuzka z Trnavy predsa len získala Spooky a 12 palec Bamboo. A ak vy chcete získať kazetu s albumom Electroglide in Blue Apollo 440 od firmy Sony, dávajte dobrý pozor. Dnes bude tá istá súťaž ako aj minulý týždeň a možno ostane na veky. Opäť vám pustím ukážku z jednej platne, ktorá v rámci dnešného večera odznela. Ja som vás o nej informoval a ak mi napíšete správnu odpoveď, ak budete vedieť identifikovať ukážku, pošlete to do budúcej soboty na adresu Radio Rectime Štúrova 98 111 02 Bratislava alebo e-mailom raktime@raktime.sk, prípadne faxom 07 31 0037. Zaradíte sa do žrebovania o kazetu Apollo 440. Toto je ukážka, dávajte dobrý pozor. Súťaž BPM.